V tomto videu sa pokúsim nájsť všetky legálne spôsoby a možnosti, ako sa porýchliť na e-bajku. Budem sa venovať jazdcovi samotnému, jeho schopnostiam, pozriem sa na jeho výbavu a potom vo finále si povieme aj čo vieme zlepšiť na komponentoch elektrického bicykla. Prvé odporúčanie sa vám bude páčiť, lebo nebudete musieť kvôli tomu utratiť ani euro. Čo sa týka jazdca, je určite pre rýchlosť dobré, ak je zdatný v ovládaní svojho elektrického bicykla, to znamená, že ovláda primerane techniku jazdy a potom navyše aj ten e-bike dobre pozná. Každý e-bike sa môže správať trošku inak. Rôzni výrobcovia týchto motorov môžu mať iný prístup napríklad tým pomociam, alebo teda, jak hovorí Tomáš, pri pomociam. Takže aj toto je dobré vedieť. Môžete ísť v prudkom kopci, aby ste tam nešli zbytočne príliš veľkú pomoc, alebo ak sa vydáte na takúto jazdu na elektrickom bicykli a od začiatku pôjdete turbo, tak si miniete batériu a domov potom budete dochádzať už len za svoje. To vám určite k rýchlosti nepomôže. Všetky tieto veci, alebo drvivú väčšinu z nich sme už rozoberali v rôznych videách, to si môžete pozrieť v archíve. Ak vám tam nejaká téma chýba, tak kľudne napíšte pod toto video, my sa ju pokúsime spracovať a aby vám potom to spracovanie neutieklo, tak dajte odber na tento kanál a všetko dôležité máte potom pod dohľadom. To boli nejaké základy ohľadne jazdca. Pozrieme sa teraz na e-bike, na jeho komponenty. Prvá vec, ktorú by ste mohli vylepšiť na svojom e-bajku je to, že pozrite sa, aké tam máte pedále. Ak ste dostali nejaké základné plastové s novým elektrickým bicyklom, tak to nebude väčšinou najlepšia varianta. Určite, ak by ste si tam dali fletové, stále ploché, nie nášlapné, ale napríklad už s takými tzv. Pinmi, to sú vlastne také šrobiky, ktoré sa vám zarijú do podrážky. Už toto je lepšie riešenie preto, aby ste šliapali optimálnejšie na tom e-bajku a pokiaľ jazdíte v teréne, tak vám tam bude aj lepšie držať noha, takže opäť viete ísť potom aj rýchlejšie a hlavne bezpečnejšie v tomto teréne. Koho táto téma fletov a pinov zaujíma viacej, tak Tomáš teraz čerstvo natáčal video, to si môžete pozrieť na kanále shopu. Pedálmi určite súvisí aj vhodná obuv a jedno, či sa budeme baviť o obuvi na klasické flat pedále alebo na nášlapné. Ak budeme sa baviť o tých klasických pedáloch, tak cyklistické topánky na toto určené majú podrážku z gumy, ktorá niečo vydrží, celkovo tá podrážka je pevnejšia, je prispôsobená na to, že do nej sa môžu zahryznúť tie piny, bude vám tam lepšie sedieť noha a potom ten najvyšší level aj na e-bajkoch to platí, je, že si môžete dať nášlapné tretry. E-bike, kto na ňom jazdí, pozná, že ten motor len znásobuje tú silu, akú tam vkladá jazdec, ako tlačí do pedálov, takže vďaka SPDčkám budete šliapať najoptimálnejšie, budete pôsobiť voči pedálom najlepšou silou, takže ten e-bike má čo znásobovať. Pokiaľ jazdíte v teréne na e-bajku, tak veľmi dôležité budú brzdy. Väčšina tých výrobcov e-bajkov už s tým počíta, že tá hmotnosť bicykla samotného je vyššia, takže tam dáva možno trošku predimenzované tie brzdy, ale pokiaľ by ste to tam nemali od výroby a máte tam nejaké menšie 160, 180 kotúče alebo len dvojpiestíkové brzdy, tak nie je to relatívne nejaká veľká položka, že by ste si tie brzdy na e-bajku vymenili. Môžete tam dať niečo, jak je napríklad na tomto e-bajku od nemeckej firmy Ghost, nazýva sa e-Riot. Riot to bude asi nejaké násilie alebo nepokoje, dajte mi vedieť, až taký dobrý angličtinár nie som. A tuto sú vlastne štvorpiestíky a kotúče 200 mm, to potom máte absolútnu istotu v tom zjazde a opäť si to môžete trošku viacej pustiť. Na klasickom bicykli aj na e-bajku sú veľmi dôležité plášte, aké tam máte. Výrobcovia tým, že nevedia, aký zákazník si finálne ten ich konkrétny elektrický bicykel kúpi, tak tam dajú častokrát taký univerzálny model a potom vy tým, že si tam dáte to, čo potrebujete, môžete byť na e-bajku rýchlejšie. Pokiaľ nechcete chodiť nejaké náročné terény, dajte si tam niečo užšie a menej robustné s menej výrazným vzorom. A naopak, pokiaľ chodíte do terénu na traily, tak na tej istote a rýchlosti vám pridá niečo robustnejšie, širšie, veľký vzor. Pokiaľ ste až taký detailista, že chodíte sa voziť aj takto na jeseň v zime, tak si môžete dať kľudne aj plášte, ktoré sú určené do nejakých mokrých podmienok. Ten rozdiel je zásadný. Na e-bajku budete rýchlejší, ak sa vyhnete hadím kusancom. Vysvetlím, je to z anglického snakebite a je to defekt, kedy si prederavíte dušu o ráfik na dvoch miestach, takže keď to vyťahnete a opravujete, tak to vyzerá jak tie diery po zuboch od hada.
Dá sa tomu predísť tak, že buď máte teda už tie spomínané robustné plášte, alebo si dáte bezdušové prevedenie vášho obutia, takže tam nemáte dušu, takže toto nehrozí. Alebo je trend, že si tam dáte tzv. Nudličku alebo nejakú vložku, je jedno ako to nazveme. A táto pena, ktorú máte v tomto bezdušovom plášti, zabráni tomu, že to koleso sa stlačí až na toľko, že by sa tam niečo poškodilo v ňom, takže môžete ísť aj náročnejší terén s tým, že máte ako keby väčšiu oporu, môžete ísť nižšie tlaky. Používa sa to na klasických bicykloch a rovnako to môžete dať aj na e-bike. A ešte ostávame pri e-bajku samotnom. Veľmi pomocný komponent podľa mňa je teleskopická sedlovka, hlavne ak vás baví zjazdovať, jazdiť traily. Tá sedlovka vám tam nebude, keď by ste ju nemali teleskopickú a zastrčenú v tom zjazde zavádzať, potrebujete byť zadu nad tým e-bajkom, takže pokiaľ ste ju tam nemali od Novoty osadenú, tak si ju môžete aj dokúpiť. Viem, nie je to úplne malá položka, ale dobrá správa je, že väčšina tých moderných rámov je na to prispôsobená, že pekne tam viete dať to vedenie kabeláže znútra, takže to môžete vyriešiť aj dodatočne. Poďme vytúniť trošku aj e-bikeristu, to je moje obľúbené slovíčko. Pozrime sa na bikera cyklistu. Keď idete na bicykli, tak čo je najväčšou brzdou, tak je to častokrát odpor vzduchu a je jedno, či idete na cestnom alebo horskom bicykli. Pokiaľ jazdíte ešte stále civilné oblečenie na vašom e-bajku, tak ak by ste si zaobstarali oblečenie cyklistického strihu alebo oblečenie, ktoré je špeciálne určené pre jazdu na bicykli, tak tento odpor vzduchu viete trošku eliminovať. Keď si predstavíte, hlavne teraz v zime nejakú lyžiarsku bundu si dáte, fúkne vám do toho, tak budete v tom ako v padáku. A ani nemyslím taký extrém, neznamená to, že si musíte hneď utekať kúpiť nejaké celo obtiahnuté elastické lykrové oblečenie. Existujú tam také pekné kompromisné riešenia, ktoré jednak sú aero a ešte aj dobre fungujú na tom bicykli. No a už to môžeme tak nejako uzatvárať. Máme jazdca, ktorý ovláda techniku jazdenia, pozná svoj e-bike, má vhodné komponenty na jeho štýl jazdenia na e-bajku, už sme ho aj trošku obliekli, tak ešte by ďalšia vec mohla byť to, že by na tom e-bajku mohol aj pekne sedieť. Pokiaľ budete sedieť na klasickom bicykli alebo na e-bajku správne, tak je väčší predpoklad, že sa budete cítiť komfortne a že budete vedieť šliapať silnejšie, budete rýchlejší. Posed si viete nastaviť aj sami, môžete použiť naše video, ktoré máme zavesené na YouTube MT Biker Shop, alebo sa môžete objednať k nám na Bike Fitting. Informácie sú normálne na našej stránke e-shop, Bike Fitting a tam máte e-mail aj všetky detaily, ktoré potrebujete vedieť. Takto by sme ešte vedeli pokračovať ďalej. Tých detailov, ktoré vieme postupne zlepšovať, je niekoľko. Len tak telegraficky ešte si tam môžeme dať gripy, ktoré nám budú vyhovovať viacej a budeme mať pevnejší úchop. Môžeme sa pohrať napríklad s okuliármi, to som nedávno natáčal video. Iné sklá, iné farby sa hodia na asfalt, na cesťák, iné využijete a lepšie fungujú v lese. Ale úplne poslednú vec, čo by som vám odporúčil je, ak máte aj všetko takto dokonale nadstavené, čo som doteraz menoval, tak veľmi dôležité je, aby ste mali e-bike aj v dobrom technickom stave. Je jedno, že máte 200 brzdové kotúče, keď ich nemáte dobre odzdušnené, takže to si ešte dajte ako keby taký nejaký poslednú pripomienku. Pokiaľ si na ten servis netrúfate sami, tak to môžete priniesť k nám do Hrádku alebo v Bratislave. A úplne poslednú vec, čo poviem, je, že ma veľmi zaujíma. Ak máte nejaké vlastné skúsenosti, čo porýchlilo na e-bajku najviac vás, tak napíšte dole do komentárov, či to bolo niečo súvisiace s technikou jazdy, alebo to bolo to spomínané oblečenie, alebo to boli nejaké konkrétne komponenty. Čaute.